Takže ahojte ľudia, tak v dnešnom videu už ukazujem, čo všetko mám za pyrotechniku, lebo už Silvester sa blíži, za 2 dní to tu bude a tak musel som sa pripraviť na to, tak poďme si ukázať, čo všetko mám. Takže ich mám rozdelené podľa, no tak od slabších po najsilnejších, poďme na to tak. Takže ako prvé tu máme Doom Boom Explosive Balls, 3 kusy. Tak, kto to pozná, tak vie, aký efekt to robí. A poďme ďalej. Potom tu máme Abracadabra sádu 2-krát. Máme tam včely, čmeláci, rachotivé balónky, to sú Crazy Balls, fontány a búchacie guličky. Takto. Potom ako tretie, takéto motýliky Spring Butterflies. Neviem, čo to robia, ale uvidíme. Potom tu mám ešte 3 včeličky, ktoré mi zostali. Som to mal zabalené v tomto. Čmeláci. Mal som tam 6 kusov. Ale akože neviem, čo je tam iné, alebo čo to bude robiť. Čo to bude iné robiť. Tak, úplne takisto vyzerajú. Možno tieto čmeláci sú väčšie. Neviem. Poďme na ďalšie. Potom tu máme ako tieto rakety ohnivý dážď. Minulý rok som to mal, boli strašne dobré a pekné sú to. A takisto aj Scream raketky. No Miniscream, hej Miniscream. Tieto som ešte nemal, už som jednu odpálil a celkom dobre to je a dobre to píská. Potom ako tu mám meteority, a to isté ako Crazy Balls, o nič iné, len toto sú takto zabalené, takéto menšie. A nič iné. Len tie rachotivé balónky alebo Crazy Balls, ako ich vy nazývate, sú také zelené kúľočky, viete, o čom rozprávam asi. Potom tu mám takéto fontány Super Etna. Včera som si bol kúpiť, ale táto sa už rozpadáva, neviem prečo. Skúsim ich potom zlepiť. Toto má dobre, že crackling, najprv to vystreluje tak a potom crackling vo vzduchu. Že vraj až do 3 metrov to vyjde. Dobre. Takže ako ďalej, tu máme kompakty. Podľa mňa urobím od najmenších po najväčších. Ako najmenšie tu máme Edwina 16 rán a no batérii, hovorí, že to je batéria, alebo neviem. A viem, že 16 rán a myslím 20 mm. Malo by mi to mať 20 mm podľa mňa. Ako ďalej tu máme optika, taktiež 16 rán, ale nie. Alebo nie, toto je 9 rán, hej. Tak počkajte. Toto je 16 rán, hej, a toto je optik 9 rán, pardon, a 20 mm, takže, hej, no to nič také, takto. A potom ako ďalšie tu máme lumpíka, toto má taktiež 9 rán a 20 mm, myslím, hej, malo by to mať, alebo 20 mm, hej. A ako ďalšie Radiation, tak, to už má 25 rán a myslím 20 mm, hej, 20 mm. Ďalšia, čo tu máme, Explofangii, iná som si objednával tie hubičky, vy asi viete, o čom rozprávam. A toto mi poslali, ale že vraj to je to isté, hej, Number of FX 4-krát iné veci sú tam. A 4 efekty sú tam, rôzne. Toto má 25 mm a 16 rán taktiež. Tak poďme na ďalšie. Takže ako ďalší tu máme golové pumy alebo single shoty, ako vy ich nazývate. Tak, ako prvé tu máme Thunderflower,
dvakrát to mám a to by malo mať 20 rán, 20 mm, pardon, už neviem dnesko rozprávať. Malo by to mať 20 mm, keď dobre viem. Ako druhé tu máme Dumbum single shoty, to by malo mať taktiež 20 mm. Podľa mňa, hej, malo by to mať 10 kusov, tam je v tých Thunderflower, tam je 6 a tuto je 10, tak hej. Ako štvrté alebo tretie, tu máme Gold Crown. Jedna má 30 mm, takže na toto som strašne zvedavý, že vraj to je veľmi pekné. No, tak uvidíme. Poďme ďalej. Takže ďalšie tu máme Applause, áno, podľa mňa, hej, raketky, 12 kusov a že to búcha úplne, že normálne ako iná raketka, takže, hej, uvidíme. Ďalej tu máme prskavky, aj tie som sem už pridal, to som mal dať na, úplne, že prvá, tak nevadí, prskavky, tieto veľké, viete, originálne a tieto malé nejaké dávne. Včera alebo prevčerom som to skúšal a ono to som mal spotrebovať už 2020. Takže dnes to bude mať 5 rokov za 2 dní. A ako posledné takto rímska svieca, 3 kusy. Jedna je taká kreklingová, 20 rán. Druhá je kométa, keď dobre to vidím, a tretia je také farebné svietielka, alebo čo to je, hej. Takže veľké, sú to strašne dobré podľa mňa. Minulý rok som to mal. A tak poďme ako naďalej. Takže poďme ako prvé ďalej na petardy. Takže mám tu akože staré 2Gčka 2017 a podľa mňa sú to dosť vzácne petardy. Vidíte, tak toto vyzerá ten knot, no. Ten knot je taký, aký je. Ale malo by to mať 2 gramy. Poďme ďalej. Máme tu bombky. Jedna má 0,49 gramov, takže neviem, minulý rok som ich nemal, ale Viperky som mal a to by mali byť že vraj tie isté. Úplne tie isté. Myslím 0,49 gramov na jeden kus, takže sú toto isté. Viperky som už mal, takže ďalej ako tu máme Angry Bulldog, tieto som nemal, ale som ich skúšal a dobre búchajú. Je to kvalitne spracované, ako môžete vidieť, aj ten knot úplne tvrdý a dobre to je spracované. Takto 20 kusov balení, ale predávajú aj po 10 kusov. A takej. Potom tu máme La Bomba. Viem, že jedna má 0,2 gramov, hej. Lebo potom bolo jedno také, že Color Salute. A tak nevedel som, že si ktoré mám kúpiť, tak som si kúpil tieto a boli aj lacnejšie a keď som si pozeral videa, pri obidvoch boli tie isté, takže hej, takže robili tam najprv takú fontánu, alebo jak sa to nazve, taký crackling a tak. A celkom, že vraj dobre búchajú. No, poďme ďalej. Máme tu Dumbum 120 decibelov, jedna má gram, a pri týchto Angry Bulldogov jedna má 1 gram. A tuto má taktiež 1 gram a dobre búchajú. Odporúčam za to. Potom tu máme, že minibombky. A tieto som mal a dobre búchajú. Jedna má 0,48 gramov. Takže ako bombka, tá veľká. A ešte Viper. Takže poďme ďalej. Ďalej ako tu máme mini dumbumy. Takže toto by malo byť asi tiež by to malo mať. Aha, hej, malo by to toľko mať. Hej, malo asi, neviem. Nepíše to na balení.
podľa mňa by to malo byť, lebo toľko isto kusov podľa mňa, keď som dobre, nie, 30 kusov tam myslím, malo, alebo neviem, nevadí. Ďalej tu máme Powerful Bulldog, to má, jedna má 2 gramy, takže dosť silné, ako Big Bang 2G, takže oni silní, podľa mňa sú úplne, sú rovnaké úplne. A tak poďme ďalej. Ďalej tu máme Zombumi originál, jedna by mala mať 1,9 gramov, alebo 8. No, toľko by mala mať jedna a tak podľa mňa dobre budú búchať. A tu nepí, hej, 38, hej, mala by mať jedna, toľko. Tak ďalej tu máme C4, jedna má 1,9 gramov, tak Zombu má 1,8 gramov a toto má 1,9 gramov, takže skoro 2 gramy. Že odporúčali mi, tak som si to kúpil a podľa mňa, hej, to je tak balené ako 5 kusov, je to tak, takže to je dobré. Ďalej tu máme Dumbu Middle, zelené, minulý rok som mal červené, teraz mám zelené a tak hej, dobre búchajú, aj táto má, myslím to, hej, má to 1 gram na kus. A tak poďme ďalej. Tak ďalej, ako máme tu známe dobré klasiky, som vedel zohnať staré megatresky skrtace, alebo hej, no, Explo. Jedna má 3 gramy, takže som si vedel zohnať takto. Tieto som si zohnal, mal som 30 kusov, už nemám toľko, ale tak nevadí. Sú to podľa mňa dosť vzácne petardy, lebo dneska sa už nevyrábajú ich. A tak poďme ďalej. Ďalej, ako tu máme Kalašnikov, koberček 70 ráň a 5 kusov tam je. Akože tieto som ešte ani nevidel, lebo tak tieto som ešte nevidel, lebo ja ináč som si iný koberček objednával, tak ten taký klasický, neviem aké to je, ale poslali mi Kalašnikov, ale zároveň je to isté, úplne to isté to je. Takže podľa mňa oni silnejšie, to nebude ani slabšie. Ako ďalej, tu máme Double Piráty, teraz sú to takéto červené, minulý rok sa mali zelené, je tam 50 kusov, už som si pár odbúchal a tak poďme ďalej. Ďalej, no už nič iné také nemám, iba z minulého roku takto úplne rozobraté petardy z koberčeku a tak to je nič také už, že no hej, tak poďme ďalej. A ešte takto tu mám jednu petardu, no koberček som skúsal spraviť, snáď mi to bude búchať, takto spravené a hej. Ale potom tu máme ešte takto knoty. Mám tu knoty a takto. No nič. Takto 5 metrové. Jedna má 5 metrov a sú 2 mm, takže podľa mňa by to mali by byť to kvalitné knoty. A poďme ďalej. Prepáčte, ospravedlňujem sa, ešte som zabudol, že mám Megatróny. To je, jedna má 5 gramov, ale dobre, každý pozná, že čo sú to za petardy. Takto. Takto, hej. A ešte tu mám jednu a ešte takúto domácu, ktorá nemá už 9,6 gramov, ale to má 25 gramov čistých. Čistých 25 gramov to má. Takže toto chcem odbuchnúť a snad to bude mať dobrú šupu. A podľa mňa by to aj malo by to mať dobrú šupu, ale poďme ďalej. Ešte raz sa úplne ospravedlňujem, lebo som zabudol na tieto klasické veci tuto a teraz už tu vonku búchajú petardy. Počujem ich, ale poďme, ukážeme si ich rýchlo, už fakt môžeme ísť ďalej. Takže takto Dumbu Piráty, 50 kusov. Dobre búchajú na to, že sú jaké malé úprimne. Toto som dostal od Pyroese, za čo aj ďakujem, a sú to Small Silver Crackers, myslím.
dobre búchajú, akože aké sú malé, dobre búchajú. Potom tu mám Dum Bum Nano dvakrát a tieto sú, viete aké, a ešte raz Dum Bum Piráty. Tak teraz už fakt poďme ďalej. Takže už v rohu tam určite vidíte, čo tam všetko je, ale tak poďme úplne, že od najmenších, nie sú menšie, lebo nemôžeme to povedať. Takže 5G tu mám, už tu mám nejaké rozbalené, ako môžete vidieť, už to je tu rozbalené. A poďme ďalej. Taktiež zase 5G, ale teraz som s kamarátom urobil taký menší trade, že vraj toto je Dum Bum Middle staré. Akože ten knot, dá sa vidieť na tom knotu, že to je také, ale že Dum Bum Middle staré, no uvidíme. A potom mi dal ešte takúto petardu, že úplne plná, takže tu je zaplnené a ešte úplne, neviem či, hej, vidíte tam, skoro že v strede a je to úplne plné, nehrká to a nič. Ale toto Dum Bum Middle ani to nehrká. Tak poďme ďalej, ešte raz Dum Bum 5G, potom Big Bang 5G, tieto sú že vraj vzácne, lebo sa už nevyrábajú dneska, ale poďme ďalej, zase Dum Bum 5G, jedno balenie, to sú už 3 balenia a teraz už len Big Bang 5G, že vraj tieto sú už úplne že vzácne, lebo sa už nevyrábajú a no uvidíme, dobre búchajú, to viem. To vám môžem garantovať. A potom ďalej tu máme Monster 8. Taktiež 3 balenia. Tuto mám už len 9 kusov, ale v jednom balení je 10. 8 gramov čistých som jedno rozoberal. A hej, takto. Monster 8. Poďme ďalej. Ako ďalej tu máme Mambu. Toto je Mamba. Už mám len 2 kusy, ale nevadí, takže 18 gramov, jedna má 18 gramov a majú ten dobrý kvalitný knot, podľa mňa tieto sú tie kvalitné knoty. A dobre búchajú, musím uznať. Ako ďalej, tu máme Dum Bum 30 a toto majú ten kvalitný knot, dobre hrubý a toto je stará výroba Dum Bum 30, lebo je to čierna. A hej, mám tu jedno balenie, 4 kusy. Takže poďme ďalej. No. Ako ďalej, tu máme Monster 50. 50 gramov zlože. Som mohol zohnať aj Dum Bum 50, ale na čo keď už mám Monster 50. To je ešte z minulého roku. Potom ešte jednu Monster 50 takto. No, takto môžete vidieť. Takže 5 Monster 50 mám. A na záver Monster 100. To som taktiež z minulého roku. Takto ešte mám 3. Toto má 3 kusy. A 100 gramov. No nemalo, že vraj to nemá 100 gramov, tak nevadí. Určite to bude dobrá šupa. Lebo za to pozrite sa, aké to je veľké. Takto. Pozrite sa. Tam je za to iný rozdiel. Ono to má dvakrát túto hrúbku, takže to bude dobrá šupa, takže ďakujem, že ste si toto video pozreli a chcem vám prijať krásny Silvester, šťastný nový rok a dávajte si pozor na prsty, nech si to užite a ďakujem za like a za odber a toto bude asi posledné video v tomto kalendárnom roku, takže takto už len asi budú, neviem, budem sem vydávať aj iné videá, ale dajte mi nejaký nápad, čo všetko sem mám natáčať. A tak sa s vami lúčim, do komentáru napíšte, čo chcete, aby som natáčal, ale tak lúčim sa s vami, takže ďakujem za tých 24 sledovateľov a veľmi si to teraz vážim a poďme tak. Šťastný nový rok, dávajte si pozor. Ahojte.